Podľa mňa, keby sme sa bavili o migrácii, že čo je najlepší spôsob, ako migrovať, je podľa mňa nemigrovať. <laughs> Lebo každá tá migrácia, my sme mali možno taký špecifický príklad v tom, že na tom našom webe bolo zhruba cez 2000 linkov a proste unikátnych adries. A my sme bohužiaľ museli všetky tie 2000 a zmeniť. Respektíve v tom novom CMS-ku tá štruktúra bola úplne, úplne rozdielna. To znamená, že my sme museli pripraviť 2000 presmerovaní, čo Andrej môže potvrdiť asi nikdy nie je úplne OK z hľadiska Google a organického trafiku. Takže z tohto pohľadu tam ten, ten drop určite nejaký je, ale podľa mňa je otázka času, kedy tá návštevnosť ako keby začne vstúpať a vráti sa na nejaké hodnoty predtým. Marketing obedu, 30 minút do marketingu od marketingovej agentúry Bastadičtu. Migrácia webu nastane napríklad vtedy, keď meníte hosting, domenu pri rebrandingu či meníte redakčný systém. Mnoho ľudí si myslí, že s migráciou webu je spojený pokles organickej návštevnosti. My Basta Digital si to nemyslíme. Na časté mýty o migrácii webu a časté chyby, ktoré robia firmy pri migrácii webu, sa dnes budem rozprávať s Lukášom Kizúrom, vedúcim oddelenia online marketingu z VUB banky a Andrejom Tomičom, našim tým lídrom SEO špecialistov. Moje meno je Katka Duníková a som konzultantka Basta Digital. Tak, Lukáš, Andrej, vítajte v relácii Marketing Obedu. Ahoj, ahoj. Ahojte. A zavolala som si vás preto, lebo Andrej, ty už si si prešiel desiatkami, stovkami migrácií. Desiatkami. Desiatkami, OK. A teraz nedávno ste, no nedávno, a ah, tak môžeme povedať, že nedávno vytvorili blog post, ktorý zahrňa všetky informácie o migrácii. A sú tam nejaké dva checklisty. Čo to ešte obsahuje? Aktuálne asi najdlhší na Slovensku, ktorý bol napísaný. <laughs> Ono to ani nie je, že článok, ale je to konkrétny návod, že uh -huh. ako pri tej migrácii postupovať. Takže určite odporúčam minimálne prečítať. Uh -huh, to znie super. A Lukáš, ty teda máš čerstvú skúsenosť z pohľadu klienta z korporátu, ktorý si týmto musel prejsť. A teda vieš aj tú praxu, lebo povedzme si na rovinu, blogpost znie veľmi teoreticky. A teraz ty, Lukáš, nám môžeš povedať, že ako je to naozaj v skutočnosti. No my sme v podstate vo Bebe Banke zmigrovali náš web koncom roka, no, myslím, že to bolo v decembri. A tá migrácia v podstate, aspoň z môjho pohľadu, alebo tá moja skúsenosť je taká, že sa bavíme o v podstate presune toho webu z jedného miesta na druhé, keď to takto poviem. V tom našom prípade sa to týkalo hlavne prechodu na nové CMS -ko. a s tým CMS-kom to v podstate bola aj zmena dizajnu. A na pozadí, na pozadí, sa určite udiali aj, aj zmeny v rámci hostingu. OK, tak tomu sa ešte dostaneme. Tak poďme si to od začiatku porozprávať. Čo je to vlastne tá migrácia webu, Andrej. Tak, Lukáš už načutol, že je to vlastne nejaká zmena obsahu alebo teda systému. Poznáme niektoré také tie základné, úplne najzákladnejšie druhy, kedy spôjdeš, že jasné, toto migrácia určite je to je napríklad nejaká zmena hostingu, či už meníš nejaký redakčný systém, alebo sa snažíš, alebo respektíve zabezpečíš si stránku pomocou nejakého SSL certifikátu, teda meníš HTTP na HTTPS, alebo teda klasicky meníš doménu z SK na EU. Hej? Uh -huh. A potom sú také tie uh, netradičné formy migrácie, ktoré už nie sú tak často zadefinované, a to je napríklad nejaká zmena grafiky. Hej, grafik ti povie, že celý web teraz musíš preklopiť do JavaScriptu, lebo to je krajšie ale už ti nepovie to, že vyhľadávací bod napríklad uh, už nemôže vykresliť ten daný web, čo môže teda výrazne ovplyvniť napríklad tú organickú návštevnosť alebo aj už ten obrad, ktorý mm -hmm. ti uh, teda tá organická návštevnosť prináša. Tak to je asi logické, že grafik to nerieši, jeho zaujíma ten ano. vizuál povie si, OK, tak chcem to krajšie, poďme to prerobiť a potom sa vlastne zistí. A problém je, že častokrát to teda nie je definované ako migrácia. No? Že ak si to my zadefinujeme, že sa o migráciu jedná, tak teda viem aj postupovať podľa nejakých návodov, podľa nejakých mm -hmm. postupov, ktoré môžu takúto situáciu identifikovať. Takže určite je problém v tom, že vlastne ja neviem, kedy sa jedná o tú migráciu, okay. takže aj ten článok ponúka takéto odpovede. A potom napríklad zmena štruktúry. No, niekto sa rozhodne, že zmení štruktúru v rámci celého webu, ale že sa vynechajú niektoré dôležité stránky, tak mm -hmm. opäť vyzerá to krajšie, chceme to mať všetko pokryté napríklad na jednej stránke, je to v poriadku, ale mal by som si to vždy opäť overiť podľa nejakého postupu, procesu a teda nezabudnúť na nič dôležité. Mm -hmm. Čiže odporúčaš každému, kto robí nejakú zmenu na webe, tak radšej si prejsť, čo všetko je tá migrácia webu a uistiť sa, že netreba nič viac urobiť. Áno, respektívne môžu si pozrieť aj ten checklist, ktorý mm -hmm. teda je v rámci toho článku pozrieť si tie body a už teda konkrétne si zadefinovať, že či je niektorý z tých bodov napríklad pre mňa relevantný, pokiaľ ja sa rozhodnem takúto aktivitu robiť. OK. Lukáš, tak poďme teda postupne, čo u vás interne predchádzalo tomu, že ste sa rozhodli, bude potrebná migrácia. U nás to vlastne vychádzalo primárne z rozhodnutia našej materskej spoločnosti, v Intesa-San Paulo, kde vlastne ako keby ten hlavný cieľ je zmigrovať webové stránky všetkých bank, ktoré patria do skupiny, pod, v podstate pod jedno CMS, ako som spomínal, ktoré, ktoré je centralizované, sdiela nejaké uh, core functionality a v podstate vychádza z jedného dizajnu. Takže to bolo v podstate ako keby aj ten hlavný dôvod, prečo sme sa my ani nieže rozhodli, ale v podstate uh, sme sa do toho museli pustiť mhm. v a Zhruba, možno spomeniem to, že tá migrácia u nás trvala zhruba až zhruba 18 mesiacov. Aj keď to sa zdá, že je to strašne dlhá doba, ale musím povedať, že u nás to bolo trocha spôsobené aj nejakými objektívnymi príčinami, že v, v nejakom momente sme museli tie práce prerušiť. Mhm. Takže určite to nie je benchmark, ako robiť o, migráciu. Určite sa to dá robiť aj oveľa skôr. Mhm. Tak mi to pripomína, rekonštrukciu bytu tiež človek očakáva. Bude to trvať pol roka, nakoniec to trvá rok a pol. Koľko ste vy očakávali, že to bude trvať? Uh, ja som mal taký interný typ, že to dáme do jedného roka, Max, uh -huh. možno, možno aj menej, uh, ale tak uh, nakoniec sme to dali. Tak, uh, my sme sa vždy bavili o tom, že existuje život pred migráciou a po migrácii, tak uh, <laughs> už to našťastie máme po... Super. A koľko vopred ste dali vedieť Basta Digital, že sa bude migrovať? U nás to myslím, že bolo jednoduché, lebo my tým, že vlastne s Basta Digital spolupracujeme už niekoľko vlastne rokov, primárne na SEO aktivitách, mm -hmm. takže my sme ako keby na tých pravidelných aj, aj kolo, aj veciach, sme, ako naozaj sme mali go na migráciu, tak sme v podstate myslím, že relatívne rýchlo zozdielali, že takéto sa niečo chystá a ono to ako keby vychádzalo v podstate aj z toho, že... Jednak je vždy lepšie, podľa mňa, vedieť dopredu, a to, to ma už naučila prax, aby každá strana vedela, čo, čo príde a nejak sa na to pripraviť, s tým som trocha ako keby aj rátal. A, ale musím povedať aj to, že v tých prvých fázach my sme sa pustili hlavne, hlavne do obsahového auditu. Hm. Lebo tú migráciu tým, že my sme v, ako keby mali pripravené nové CMS, ako keby sme tú stránku tvorili úplne na novo. To znamená, že tam je ten priestor a to by som odporúčal ako keby aj iným, iným firmám, ktoré sa do toho pustia, je fakt, že pozrieť sa na ten web ako keby z, úplne z iného pohľadu. Pozrieť sa na štruktúru, pozrieť sa na stránky. My sme tiež mali uh, niektoré stránky, ktoré sme zlučovali. a práve ako keby v tejto fáze sme potrebovali aj ten support a veľa vecí sme konzultovali uh, aj s Andrejom hlavne z dôvodu toho, aby sme, aby sme nejak neovplyvnili napríklad pozície, na ktorých, renkujeme. Aby sme mm -hmm. proste vedeli veľmi štrukturovane uh, ísť, čo zmeniť, ako zmeniť, ako vylepšiť, urobiť uh, čo naj, najmenší damage, keď to tak poviem, a aby neutrpela ani ako keby tá skúsenosť toho návštevníka tej stránky. Chceš mu niečo dodať? Luka Lukáš všetko, <laughs> takže určite áno. A ono je veľký rozdiel, že či migrujeme teda klasicky alebo takýto korporátny web, že teda treba naozaj, že zlúčiť veľké množstvo ľudí, takže tých 18 mesiacov je úplne teda legitímne. Mm -hmm. Kto všetko sa časovo musí zladiť? Na strane klienta, na strane agentúry? Tak z tohoto asi aj vyplynulo, že tam je naozaj, naozaj veľké množstvo stupov, ktorí do tej migrácie vstupujú. Pokiaľ hovoríme napríklad o takomto korporáte, môžu tu byť nejakí špecialisti, SEO špecialisti, PPC, analytici, naozaj že nejakí editori a podobne, že tam by sme mohli menovať naozaj veľa tých stupov okrem iného samozrejme programátori. A... Ty asi a... hlavne nie. Áno. <laughs> A najdôležitejšie je teda usmerniť a korigovať všetky tieto stupy tak, aby každý vedel, čo má teda robiť a kedy to má robiť. Ano, lebo to nie je nikdy nie, teda nejaká one-man show, ale naozaj, že tam vstupuje naozaj veľké množstvo ľudí. Lukáš, teraz keď sa na to pozrieš spätne, že koľko ľudí ste si mysleli, že sa do toho zapojí versus koľko ľudí sa naozaj v skutočnosti muselo zapojiť, je to rozdiel? Bol to viac ľudí? Určite, do celého toho procesu vstupuje mnoho stakeholderov. Ako keby v tom prvom momente si to možno človek ani nevedomí, ale na konci dňa ako musíme oddeliť samozrejme tú migráciu z pohľadu projektových tímov, IT a celého toho ako keby kolosu, ktorý je zapojený až po ľudí v banke. Jednak sú to produktoví ľudia, ktorí majú na starosti a sú gestori toho obsahu. Potom sú to aj interní zamestnanci. Vo fáze, keby tesne pred spustením sme informovali, komunikovali, že sa niečo chystá aj dovnútra banky. Taktiež nemôžeme ako keby zapomenúť potom na verejnosť, že takéto sa niečo chystá, aby, aby jedného dňa ten človek neprišiel a nenašiel úplne inú stránku. Aby tak sa bavíme aj možno v kontexte phishingu. A keď to nebolo v našom prípade, tá stránka je veľmi podobná, ale viem si predstaviť, mali sme aj také, také debaty, čo by to mohlo spôsobiť, keby ten dizajn bol úplne iný. Mm -hmm, rozumiem. A skúsme si prejsť taký fakt alebo mýtus. Na oboch v podstate otázka môžeme začať Andreom. Web musí prísť o komplet návštevnosť, alebo teda organickú návštevnosť. Tak tento mýtus si myslím, že môžeme veľmi rýchlo a ľahko vybrátiť. Nie je to samozrejme pravda. A pokiaľ teda nespravím nejakú naozaj že kritickú chybu, pokiaľ ja opäť postupujem podľa nejakého návodu, tak k takejto kritickej chybe by nemalo dôjsť, aj keď nevránim, že sa to nestáva. Ale určite sa to nestáva vo všetkých prípadoch. Takže myslím si, že je to mýtus určite. Lukáš súhlasíš? U vás to bolo ako? Môžem, môžem potvrdiť. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. Dobre, čo sa týka nie mýtu, ale skôr nejakej príležitosti, mhm. je možné z toho dokonca niečo získať, keď zmigrujeme? No, v niektorých prípadoch áno. Ono vo všeobecnosti vždycky sa snažíme migrovať z nejakého dôvodu. Áno, že pokiaľ migrujem bez dôvodu, tak pravdepodobne si najskôr len ublížim, ale pokiaľ migrujem z nejakého rozumného dôvodu a teda snažím sa napríklad pri migrácii odstradiť nejakú technickú bariéru, napríklad s ktorou som mal už dlhodobý problém. Tak potom je možné aj získať nejakú dodatočnú napríklad organickú návštevnosť, ktorá môže prinášať uh -huh. nejaké lídy a podobne. Ale ak by som dal nejaký konkrétny príklad, tak e-shop, napríklad, ktorý by predával nejaké bežecké potreby alebo niečo podobné, tak pokiaľ by v rámci uh, migrácie uh, implementoval napríklad možnosť indexovateľnej filtrácie, tak získa opäť nejaké množstvo stránok, ktoré môžu mať pre neho zmysel, aby ich v rámci tej štruktúry mal. A teda môžeme predpokladať, že pokiaľ tá migrácia teda bude vykonaná správne, tak uh, po istom čase môže prísť aj teda k nárastu organické návštevnosti. Hej, že nemusí to byť vždy mm -hmm. pokles, vždy sa snažíme, aby ten nový web bol čo lepšej alebo teda lepšej technickej kondícii ako pred samotnou migráciou. Takže... Vrátim sa k tej indexácii, čiže mám si to predstaviť tak, že idem si na tom bežeckom webe topánkovom, vyfiltrovať rúžové topánky číslo 39, tak tento filter už bude Google brať do úvahy, takže keď potom dám do Google niekedy rúžové topánky 39, tak by mi ho mohol vyhodiť vo výsledkoch vyhľadávania. Áno, tak? to sme tvorili vlastne, alebo Tvorili by sme to na základe analýzy kľúčových slov, takže opäť by sme selektovali, ktoré filtrácie sa majú zobraziť mm -hmm. a ktoré naopak nie, aby sme ó, samozrejme neomedzovali až tak ten crawl budget, ale teda áno vo všeobecnosti, tak je to ten potenciál zobrazovať sa aj na taký A mám výraz. to teda tak, že na štandardných web stránkach toto nie je možné, že ľudia to možno berú tak, že ten filter sa proste zobrazí v Google. No, záleží, ako aj tá filtrácia je robená. Áno, niekedy je robená tak, že uh, napríklad ani nie sú generované nejaké samostatné URL adresy a teda neexistuje nejaká vstupná stránka pre tieto dopity, ktoré prichádzajú z toho vyhľadávania a teda vždycky záleží od toho systému. Ako sme vraveli, že pokiaľ moje CMS alebo môj systém takéto niečo neumožňuje, tak práve tá migrácia môže byť uh, tým prínosom pre mňa a ako sa k takéto novej situácii uh, teda môžem dostať. Mm -hmm. Lukáš, u vás bola nejaká príležitosť, respektíve zlepšilo sa niečo? Okrem teda vášho základného dôvodu, kvôli ktorému ste migrovali. Z môjho pohľadu je určite akože krok vpred celkový dizajn, redizajn. Tá stránka je podľa mňa z užívateľského pohľadu lepšia. Je celkovo ten dizajn taký vzdušnejší. My sme prekopali množstvo stránok, odstránili niektoré zbytočné informácie, celé to ako keby celé zjednodušili. Takže z tohto pohľadu si myslím, že, že určite áno, je to, je to ako, respektíve bol to krok vpred. Mm -hmm. Super. A čo keď sa web len tak zmigruje na nový a žiadne divodlo okolo toho sa nerobí? Čiže ja to môžem povedať zo svojej skúsenosti ako accountka. V minulosti častokrát k nám chodili klienti s tým, že už zmigrovali ten web, tá návštevnosť nebola. Žiadna. Čo teraz? No, tak ako si povedal, keď sa nerobí divadlo, tak nie ani publikum, ktoré by uh, teda prišlo. A teda áno, že sú niektoré body, naozaj, že, ktoré keď zaputneme, tak uh, môžeme prísť naozaj že organickú náštenosť a teda aj o obrad z tohto marketingového kanála. Uh, ono vo všeobecnosti my rozdielujeme migráciu na tri také hlavné fázy. Tá prvá fáza je teda Fáza pred migráciou, kedy sú tie prípravné fázy prípravem presmerovania, korigujem ľudí, zadávam nejaké zodpovednosti. Potom je samotná fáza migrácie, a potom je tá fáza už po migrácii, kde kontrolujem a teda na tú kontrolnú fázu sa zabuduje asi najviac a pritom je o nič menej dôležitá ako teda tie ostatné fázy kde častokrát dokážeme identifikovať nejaké možno, že technické bariéry, ktoré snemožňujú napríklad indexáciu toho webu, aby sa zobrazoval teda v tom vyhľadávaní. Takže určite to divadlo za to minimálne stojí v tej prvej fáze, kde si zadefinujem, ktoré body sú vlastne v rámci tej migrácie pre mňa relevantné. Dobre, ale čo keď už som zmigrovala, Vráť sa na návštevnosť, čo mhm. teraz môže robiť. Hej, prechádzali za nami aj uh, ľudia, ktorí už teda smigrovali web a potom už sa vrají, že na pláži skoro hej, <laughs> tak musíme uh, postupovať čo najrychlejšie, aby sme zachovali aspoň nejakú časť z tej organické návštevnosti. Ale tu je dôležité povedať, že pokiaľ uh, ja podcením tú prípravnú fázu a už migrujem tú webovú stránku, tak na tie pozície sa už ťažšie dostáva, ano, že už to nie je také že by uh, som mal tie pozície v rámci toho vyhľadávania uh, zachované, ale už naozaj ako keby, pokiaľ sa mi odindexuje tá webová stránka, mm. tak ako keby uh, je z pohľadu Google braná ako nejaká nová stránka, ktorá je, ktorú, je opätovne mus, uh, ktorú bot opätovne musí prehliadať a teda a zaradiť alebo teda vybrať nejakú pozíciu v tom vyhľadávaní. Čiže budujem na novo tú organickú pozíciu? Áno, áno. Záleží vždy, že aká doba prešla po tej migrácii a teraz hovoríme o tom, že ak naozaj sa tá webová stránka odindexuje, ó, tak vždy záleží, ano, že stáva sa napríklad aj, že vôbec sa ten web nezmigruje, iba sa vypne a proste zapne sa nový na novej domene tak potom, že po roku, či napríklad má zmysel takúto webovú stránku opäť presmerovať. Ono tie odkazy môžu byť ešte stále aktívne, ktoré vedú na tú pôvodnú stránku a teda aj po tom roku by som mohol presmerovať ten pôvodný web, ale určite od toho by som neočakával to, ako keby som to spravil súbežne. Už si spomenul nejaký časový harmonogram a hovoríš stále, že čím skôr a kedy to neskoro, kde sa hýbeme? Hýbeme sa v dňoch, mesiacoch? No, čím skôr, áno. Pokiaľ to spravím v rámci niektorých dní, tak je šanca, pokiaľ som menšia webová by stránka, že ten vyhľadávací robot ešte neprišiel na ten nový web ani nestiel zozbierať nejaké tie dodatočné údaje, informácie, ako sú presmerovania a podobne. Takže tam, pokiaľ by som nastavil tie presmerovania ASAP, tak áno, že mohlo by to pôsobiť ako migrácia, na ktorú by som sa pripravil a teda o, tie presmerovania správne, ale pokiaľ je to naozaj veľká webová stránka, tak ten vyhľadávací bod tam ide aj raz za niekoľko hodín a to už môže byť problém. Áno, postupne by sa stránky začali odindexovať mm -hmm. a tá autorita by sa strácala, takže ideálne čím skôr, vrajím stále, lebo o, potom, keď už sa to zmigruje a nie je tá prípravná fáza, tak musíme naozaj postupovať veľmi rýchlo. Tak už sme v podstate spomenuli nejakú chybu aj keď nemôžem povedať, že chyba migrácie, lebo to je skôr chyba nemigrácie. poďme si pozrieť nejaké ďalšie chyby, ktoré môžu nastať. Možno Lukáš, ty povedz, čo ste vy zažili, akú chybu, čo si sa poučil. Keď spomínaš tie chyby, mňa napadla jedna chyba, nám sa stalo tesne pred migráciou, že naše testovacie CMS -ko sa zrazu stalo dostupné. To, to znamená, že Museli sme rýchlo reagovať na to, aby Google začal indexovať stránky, nové stránky. To, to bol taký jeden príklad. Možno ešte spomeniem takú jednu vec a to sa týka presmerovaní. Toto je asi úplne najdôležitejšia, naj, najzásadnejšia vec pri tej migrácii. Je podľa mňa veľmi dôležité skúsiť získať množstvo zdrojov tých adries, aby sme vedeli ako keby presmerovať čo najväčší počet. Nám sa napríklad stalo, že hneď po migrácii sme zistili, že sme zabudli presmerovať niekoľko URLček, ktoré sa využívajú v SMS kampaniach uh -huh. v zmysle SK, lomeno ponuka. A, takže toto bola napríklad taká vec, že hneď sme dostali feedback, museli sme na to reagovať. A, možno také, čo mi rýchlo teraz napadlo tu ešte spomeniem, že to ani neboli nejaké klasické urelky, ktoré by sme identifikovali nejakým normálnym spôsobom. Ale... nebola to tvoja chyba, hej? A... O tom nehovorím teraz, ale vrajím, <laughs> že uh, ako nejaký príklad, že na čo si dať pozor, tak naozaj to boli aliasy, ktoré sa tvorili v rámci nejakého CMS-ka mm -hmm. a teda tie tí, tí využívali produkťáci, ano? A keď teda už to bolo v tých sms kách a podobne, tak zrazu tie linky nefungovali, ano. Mm. To, už, to už je ten ux problém a z pohľadu banky, ktorá má toľko naozaj návštevníkov, tak to je už pomerne. Mm -hmm. A tá viditeľnosť toho rozrobeného webu to bolo ako dlho? Našťastie to bolo podľa mňa otázka niekoľko hodín. Mm -hmm. a, ale to je, to je možno presne to, že jak sme sa bavili o tom, že koľko ľudí do toho vstupuje, je podľa mňa celkom náročné alebo dôležité manažovať v podstate tie role, a úlohy, lebo toto podľa mňa vzniklo presne niekde na nejakej serverovej časti, kde nebolo podľa mňa úplne jasné, že, že ako to má prebehnúť a, a možno niekto na konci v podstate ten web ako keby zápol, keď to tak poviem. O, bez toho, aby to bolo vôbec ako keby potrebné mm -hmm. o, v, tej, v tej chvíli. Napadne vám ešte nejaká chyba vo vob Oh, Tak pri migráciách to býva také hociaké, ale vrajím, že o, čím viac tých bodov mám identifikovaných, čo mám skontrolovať, tak tým rýchlejšie akože na tie chyby prídem. Áno, že migrácia nikdy nie je, pokiaľ je taká náročnejšia, tak prechádzka nejakým lesom, ale naozaj, že častokrát prichádzame aj na tie kopce, ktoré musím teda skontrolovať, či tam je nejaký problém a akože je len môj plus, keď na ten uh, problém prídem čo najskôr. Čiže odporúčaš našim poslucháčom a divákom, aby si pozreli blogpost, ktorý opäť, je písaný. Opäť áno, ale nevravím to kvôli tomu, že by som niečo predával, na, naozaj, že keď mám nejaký návod, podľa ktorého môžem postupovať, tak mal by som využiť. Ja by som možno ešte doplnil, že pri takomto projekte sa nedá ani odchytiť množstvo vecí pre tou to migráciou, ale dá sa to odchytiť hneď po tej migrácii a to je podľa mňa veľmi dôležité, aby, aby ľudia boli nastavení na to, že po tej migrácii sa určité chyby vyskytnú. Uh, určite zistíte, že máte uh, kolegov, o ktorých ste v živote nepočuli. Uh, ak sa vám náhodou ozvu, že niečo nefunguje, uh, takže robíte vlastne hotline uh, v tých prvých dňoch. A preto je podľa mňa je dôležité mať uh, v podstate aj support uh, agentúry, v tomto prípade vlastne Andrea. Uh, keď my sme vlastne migrovali spiatka na sobotu, ak sa nemilím. takže my sme v podstate boli k dispozícii celý víkend a, a je v podstate nasledujúci týždeň. Dokonca to bol ešte taký dobrý termín, však. To bolo tuším 23. decembra. Dokonca 23. <laughs> to som ešte s malou dušičkou volal Andrejovi, či vieme niečo fixnúť, a, ale našťastie áno. Uh, tomu sa možno o tom môžeme ako keby ešte pobaviť, že kedy migovať a ako. Uh, áno, určite neodporúčam teda piatky, pretože ak chcete mať pekný víkend, tak piatok nie. Mm -hmm. aj, lebo tie kontroly častokrát bývajú teda pomerne aj časovo náročné, takže... Vedieť... Ja si pamätám, mm -hmm. že ste mali aj nejaké piatkové kontroly, čo ste mali SEO tým vo Viedni, nejaký team building, mm -hmm. potom ste si museli sa počítač, počítať, že to tak vyšlo. Áno, áno. Uh, to bol ďalší klient, ale áno, bolo aj také niečo. E, tam proste nezáleží na tom, kde ten človek je. Ano, tam sa musí celý ten tým dohodnúť, aby bol prístupný v tom čase, lebo mm. tam je čas naozaj dôležitý faktor. Mm -hmm. Tak poďme ešte nejaké ďalšie chyby, ktoré ste vytkli v blogposte. Chcem ešte pripomenúť poslucháčom a divakom, že nájdete v popise našho, našej relácie aj link na tento blogpost. Tak najčastejšie chyby ešte aj Lukáš, keď tak mi dodal takú ideu. Uh, aj zabudnutý nový index na staging verzii, pokiaľ sa tá staging alebo tá offline verzia, kde sa nahazuje ten obsah, tak prehodí na tú novú verziu a ten nový index tam stále figuruje, tak si odindexujem celú webovú stránku. No a potom prichádzam o celú organickú návštevnosť a teda aj obrad. To samozrejme môže do istej miery ovplyvniť. A Počkaj, počkaj, to znamená, že vytvoril som už novú stránku, ešte nemá byť verejná, ale zabudnem v nej dať... No, ono to väčšinou funguje tak, že programátor zobere tú stránku mm -hmm. a iba ju prehodí na tú novú. Okay. Ano, a to, čo je v tom kóde, tak ostáva. Mm -hmm. A keďže my nechceme, aby sa indexovala tá staging verzia, tak ten nový index tam je správny. Mm -hmm. Ale keď sa to preklopí, tak už to tam teda nechceme. Aha, aha, a toto sa naozaj že stáva pomerne často, aj keď to vyzerá taká banálna chyba. Ale uh, áno, veľmi častá chyba a potom prichádzajú klienti, že um, prišli sme o celú organickú návštevu čo teraz. Takže opäť, ak by som mal nejaký postup, tak uh, dokázal by som aj tomuto predísť. Uh, takou ďalšou možnože veľkou chybou, tak je uh, zadefinovanie si zodpovednosti. Pokiaľ nie sú zadefinované zodpovednosti ku konkrétnym aktivitám, tie aktivity môžem mať pekne vypísané, môžem samozrejme vedieť, čo sa má robiť, ale keď tam nie je nikto napísaný, tak Mám samozrejme, to to robiť, hej. nikto to robiť nebude, ako to býva zvykom, hej, nastáva chaos. Dokonca by mali byť tie aktivity zadefinované alebo tie zodpovednosti veľmi konkrétne. To znamená, že aj tie informácie, ktoré ja dávam, tak by mali byť konkrétneho typu. Nám sa stalo napríklad, že sme vravili, že migrácia bude 8:00. Napríklad a marketingový špecialista pochopil, že o 8 večer programátor o 8 ráno a teda ťahali sme ho z postele, takže naozaj, že pokiaľ tie veci uh, má spísané konkrétne, tak takýmto problémom sa môžem vyhnúť. Mm -hmm tiež problém, pokiaľ robí napríklad nesprávne presmerovanie alebo nejaké reťaze presmerovaní. Pri tých reťaziach viem, že vyhľadávací robot, pokiaľ mám nejaké presmerovanie, ktoré vedie na presmerovanie a to na presmerovanie, uh. tak veľmi ťažko číta takéto presmerovanie a môže sa zacikliť, prípadne stratiť, že už uh, to ďalšie presmerovanie teda nezachytí a teda ani sa nedostane na tú konkrétnu cieľovú stránku. Uh -huh. Ak tie presmerovania sú nesprávne, čo pre programátora je dôležité, aby sa ten človek na ten nový web dostal, aby, bol, aby bola tá pôvodná stránka presmerovaná. Ale relevantnosť napríklad tých presmerovaní až tak nerieši. My vieme, že pokiaľ by to presmerovanie bolo napríklad nerelevantné, tak vočia Google je to klasická ako keby uh, soft 404, takže nepriklada tomu presmerovaniu nejakú váhu a teda aj tá autorita z tej pôvodnej stránky sa nedostane na tú uh, novú stránku. Takže určite problém a teraz možno, že taký kontroverzný problém alebo taký, ale poviem, že hint, tak sú napríklad obrázky, ktoré veľa ľudí nerieši. Opäť nechcem povedať, že treba riešiť všetky obrázky teraz na celom webe, ale naozaj, že vyberať tie, ktoré majú zmysel. Nám sa niekedy stalo, že obrázok bol najzdielanejším nejakým obsahovým formátom v rámci webu. Ano, pokiaľ by som napríklad nejakú takúto infografiku nepresmeroval, tak aj na tých ostatných stránkach, kde je teda zdieľaná, tak by sa prestala zobrazovať. Takže už len z tohto hľadiska. Aha, čiže problém by bol, že by sa prestala na danom webe zobrazovať. Ale aj ten odkaz, áno, pokiaľ sa bavíme o nejakej autorite webu, tak aj ten odkaz, aj obrázky sú vlastne zdrojom nejaký takýto. Odkaz. Čiže keď si po pozrieme Google vyhľadávač, tam častokrát na vyskočí vo výsledkoch aj obrázok, tak jeden mm. z tých obrázkov môže byť práve tento obľúbený. Ono sa zobrazuje, väčšinou ten zdrojový obrázok, mm -hmm. takže ten zdrojový tam bude zobrazený. Takže na obrázky treba myslieť. Ešte nejakú, nejakú chybu ti napadá? Tých je pomerne veľa, <súrť> <súrť> ale a, pomerne, akože čo je podľa mňa najdôležitejšie, tak sú naozaj tie zodpovednosti ísť podľa toho checklistu, mm -hmm. zadefinovať si to a potom ja už tie chyby dokážem identifikovať v rámci toho postupu. Áno, že už to je oveľa jednoduchšie, ako sa k tomu dostať. Mm -hmm. Pretože tie chyby, môžem, my sa môžeme rozprávať o tom, že aké chyby sú najčastejšie, ale vždycky sú aj individuálne. Ano. A treba sa na to pozrieť komplexne naozaj. A potom si spomínal tú kontrolu dodatočnú, že už sme zmigrovali a treba opäť prejsť ďalší checklist. No, ono nie je, že ďalší checklist, ale ten checklist už samotný je rozdelený mm -hmm. na tie tri fázy a samozrejme sú tam aj, je tam možnosť zadefinovať si nejaké priority z odpovednosti, aby naozaj som mal podchytený celý ten proces, aby som nespôsoboval nejaký chaos. A teda tá posledná fáza kontroly, tak áno, sú tam presne všetky veci, body, ktoré je pre mňa dôležité, aby som skontroloval a už potom je na mne, že či tú chybu dokážem odhariť. Mhm. Lukáš, ty si spomínal nejaké zlučovanie stránok, že ste na základe tej migrácie aj takéto niečo urobili. A nespôsobí to nejakú duplicitu, Andrej, keď teraz rozhodneš, že dve stránky dáš do jednej? Tak duplicita by bola, keby by som rozdelil ten istý obsah do viacero stránok. Ak by som zlúčil viac stránok do jednej, tak to môže byť, že sa uh, napríklad môžem prestať zobrazovať na nejaký dopyt. Uh, pokiaľ ten dopyt je vyhľadávaný v rámci samostatnej tematiky. To môže byť napríklad, že pokiaľ ja riešim napríklad nejaké schváľovanie hypotéky a mám uh, nejaký samostatný článok k podmienkam hypotéky mm -hmm. a ja by som sa rozhodol tieto obsahy zlúčiť, tak je možno, že by som klesol na ten dopyt podmienky hypotéky o niečo v tom vyhľadávaní. Ano, že už to musím potom s tým počítať, respektívne musím sa pozrieť na to, že či to tak naozaj bude. Takže naozaj snažím sa preto migraciou identifikovať taký ten môj obsah v rámci tej mojej štruktúry, ktorý má tú náštenosť a či som teda ochotný znieť to riziko v podobe, že o tú organickú náštenosť teda prídem. Dobre, no a teda posledná moja otázka na vás dvoch. Andrej Lukáš, čo si dnes dáte k obedu? Andrej, môže začať? Uh, no... To ma zaskočilo asi najviac. Uh, niečo, kde nebude paprika surová, takže ale nechávam to na teba. Dúfam, že pôjdeš s nami na obed teda. Ja ešte nahrávam jeden podcast. aj. aj, aj. <laughs> tak ukáž, čo si dáme. Niečo rýchle. Dobre. Niečo rýchle. Super, tak ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem. ďakujem. Aj